Takže ahojte ľudia, u nového videa dneska vás tu víta Cuketa a ideme si zahrať to nebo to na Jone. Počkaj, tak. Schody alebo výťah? Schody. No, bohužiaľ. Chodiť po celý život. Tak, Jirka Král a Backstreet. No, akože, no, asi Jirka Král. No, 50/50. Preskočíme. Kaufland. No, akože asi mať dvoch súrodencov radšej. YouTube dám 69%. Tak dám asi stáť. To je také navždy ležať a navždy chodiť. Navždy chodiť. Tak toto môžeme preskočiť. Aj, nie, to som mala toto. No, nevadí. Vlk alebo pes. Vlk. Viem, že teraz by mi všetci písali hejty do komentárov, ale nevadí. Voľno. Áno. Šofér. Vyhrať posk. Vybrať dodovú cenu. Jasné, že kuráci. Ja som sa možno ja chcem to BMW. No, tak toto. Kawasaki, určite. Za to, jaký si. Toto. Ale niekde. Toto. Tak to je dosť. Čo dám? Normálny. Síce budeš ako hen taký, ale aspoň ťa niekto bude vidieť. Tak asi, ja neviem. Super. Tak toto. No tak toto určite. Byť neviditeľný, ale vidieť behanie rýchlosťou 20 km. No tak určite toto, tá modrá. Futbal. Jej? Dobre. Ja milujem futbal. No asi LOLko. Minecraft easy, jasné. Futbalista. Kote štenie. Asi kote. No tak toto. Ja sa bojím pavúkov. To asi, no Skype. Asi jednu ruku. Musí to byť ťažké. Narodeniny. Ja sa niečo preskočím. Bunda. Ja kabať nenosievam. Toto asi. Vinná řízek, to je ráno. Toto. No toto neviem, asi základná. No tak to není pre mňa, to sa ne... Umieť lietať, alebo... Tak asi lietať. Keď vieš lietať, tak nepadneš do vody. Stream alebo YouTube, áno. To nikto nevidel. Hulk alebo Thor? Thor. Dobre. Sú to divné veci. Laptop. A to už je všetko. A
Ja som chcela kolo. No, nevadí. Králik a morče. Asi morče. Google to používa každý. To som si typal, lebo ši a bolúchy. Nevadí. Kofola, jasná. Tady, neviem, kto je Gizi. Môžem si to vyhľadať, kto je Gizi. Super. Tady. Sám doma. Asi no. No, toto neviem, ako je. The Weeknd. Divné, ale mám rád The Weeknd. A toto by bolo z tohoto videa všetko. Čaute!